Pozor vtáctvo. Vtáčiky. Čekaj! Ale má to byť príjemné, rodinné, rýchle auto. V tomto prípade bude aj ekologické. K rodinu takto neberieš na nákup, ale... Sa ponáhľaš do škôlky, lebo ti ho vysadia von na chodník, lebo meškáš. Zaspali sme! No, dobré ráno. Vyspatý, osprchovaný, naranejkovaný, namaňaný, všetko. Som aj nabitý a vyražam za tebou. OK, vidíme sa. Čau. Ide sa na výlet. Sice neviem kam, ale o to vzrušujúcejšie to je. Najskôr nasadím môjho spolucestujúceho. A ešte vám nepoviem, kto to je, ale dám vám tri indície schválne, že či uhádnete. Je to autičkár, je to fešák s veľkým objemným svalstvom. Rád leští auta. Schválne viete, kto to je? Čau, ja som Braho. Píšo, čau. Teší ma veľký slovanský rekuperátor na krásnej Octavii. Živý a zdravý a pripravený. No, povedz mi prosím ťa, že kam ideme? Dnes sa pozrieme do jedného krásneho škúľacieho centra. Poďme do Nitry. OK. A tam si povieme niečo o mýtoch, ktoré sprevádzajú plug-in hybridné, respektíve elektrické autá. Ktorý je najväčší podľa teba? Vieš čo, jeden z najväčších je určite, že elektromobily škodia viac tomu životnému prostrediu ako klasické spaľovacie autá. Natankované je, nabité je, sme pripravení, hladní nie sme. Poďme, zatneme sa, ideme. Ty si už skúšal toto auto, že? Lebo pre mňa je to RS Ivy prvýkrát. Čo povieš? Vieš čo, mám s tým odjazdených pár kilometrov. Škoda už dáva na výber aj v prípade takých tých športovejších mierených modelov aj plug-in hybrid, ktorý v podstate má výkon, fakt je to 245 koní a vie to fungovať fakt, že na tom princípe, že lokálne vypúšťaš nulu do ovzdušia. Ako sa ti jazdí v meste s plug-in hybridom? Je to veľmi šikovné auto. Díky tej elektrike, ktorá je aj tu, má odpich, ktorý je pre mňa veľmi dôležitý niekedy. A tie plug-in hybridné auta, ktoré sú už aktuálne generácie, sú veľmi schopné auta, ktoré si dokážem zaradiť pre, dajme tomu, 70% ľudí, ktorí tu vlastne žijú, lebo väčšina ľudí urobí za deň, dajme tomu, nejaké jazdy, ktoré sú do 40-50 kilometrov a na to ti tá baterka väčšinou stačí. A počuješ ten rozdiel, keď to prepneš z elektriky na plug-in hybrid? Počujem to. To je úplne to čaro tých nových aut, že ty sedíš v aute, ktoré má športového ducha a urobíš jeden klik a už máš z toho auta úplne iný dojem. Zmení sa ti charakteristika radenia, zmení sa ti charakteristika motora, ovládania. Moja sestra, keď som ju viezol v plug-in hybride, tak no a kedy to bude to iné? Kedy to bude to iné? To iné, vieš, ja to chcem zažiť, ten pocit, že kedy sa to zmení? Čo si myslíš, že to je transformer? A keď si zoberieš, že aký má napríklad Slovensko energetický mix, že my máme veľa energie, ktoré máme teda z jadra, z jadrových elektrární a z vodných elektrární, že naozaj málo, máme toho uhlia, v podstate jazdí bezemisne. My sme na Slovensku takmer na 90% závislí na tej energie, čo je z jadra a vodná elektrárňa a tak ďalej. Fakt, to je akože extrém. No, oproti Poľsku napríklad. Ale hrdý extrém, veď dobre to máme. V rámci Európskej únie sme dokonca taký veľmi dobrý priemer až nadpriemer. Tých počte nabíjačiek na aut, ktoré tu jazdia. To vonkajšie nabíjanie je iba taká pridaná hodnota, tak gro tej siete a toho, že ty máš plug-in hybrid alebo elektromobil, je, že nabíjaš doma. Alebo na tom jednom mieste, hej, že presne to pomalé, to klasické nabíjanie, nie tie rýchle nabíjačky, pretože to sa využíva na nejakých dlhších cestách, ktoré ty nerobíš vždy. Keď teda riešime nabíjačky, tak auto máme nabité, ale čo nabíja životom teba? Momentálne práca, ti poviem. A moja priateľka. A som zdravý v tejto dobe, vieš? A nie, ja nie je to super, keď máš aj doma ti to funguje, v práci ťa to baví, tak to je úplne najväčšie šťastie. A ja som šťastný, že môžem robiť takéto krásne veci, ako vyvážať sa v aute celý deň. No nie je to dokonalé. Je, a baví sa o to. Čo si, draho, vyštudoval, prosím ťa, povedz mi. Ja som vyštudoval bezpečnostný manažment. Fair enough. Aha, ale tak to je také, že stále je o tom istom. A áno. Ty chceš asi skôr ten faktor fascinácie, stále mať niečo nové a niečo zábavné. Presne tak, krásne si ma vystihol. Vieš čo, akože ja som popri škole, už ako možno prvák, druhák, začal vlastne riešiť, alebo strašne ma bavili technológie, až natoľko, že som začal písať pre jeden techbox. Prvý krok vlastne k sociálnym sieťam bolo
bolo založenie Facebooku ešte v Hospodárskych novinách, pretože tam vtedy každý akýby čitateľ mal mať možnosť sa dostať veľmi jednoducho k tomu editorovi, k tomu redaktorovi, ktorý písal nejaké články. Tam ma to začalo baviť taká tá odozva s tými ľuďmi a popri tých všetkých autách som sa mohol dostať až k tomu, že som s nimi chcel fakt, že profesionálne robiť a tam, kde si ma dnes vyzdvihol, tak to je vlastne spolumajiteľom takého detailingového štúdia. A teraz, keď si silný na Instagrame, tak cítiš, že si naozaj influencer v tomto odvetví? Akože slovo influencer na Slovensku je hrozné. Je veľmi... Má takú zvláštnu povesť. Je na facku, no. Ale akože vo svete nebere to každý podľa mňa až tak negatívne. Inak za tým akože hodiny roboty, hej, a proste to sú dni, čo si nikto možno neuvedomuje. Ako kto? Ako kto? Ako kto, to je pravda. Ako kto? A... Lebo ja som sa napríklad premenoval tak nejak veľmi trucovito, že ja nechcem byť influencer, ani ma nevolajte ako influencer, lebo nepredávam zľavové kódy, nepromujem krémy a nehovorím o tom, čo mám nové, tak som sa premenoval na greenfluencera, lebo veď to zelené témy a udržateľnosť to je moje, tak teba by sme mohli premenovať na, neviem, motofluencera. Carfluencera. Prichádzame do školiaceho centra. Tu je to, čo som ti vybral vlastne, že ideme do Nitry. Yeah. Dobrý deň sa praje, zdravíme vás. Ja vás tu teda dneska vítam. Michal, teší ma. Robo. Ja som Braho, teší ma. Robo, ahojte. A čo sa týka, povedzme, že toho nášho školiaceho strediska, my tu školíme kompletne servisný personál, ako mechanikov, skladníkov, servisných poradcov. A sme tu aj kvôli batériám, ktorú, ako vidím, máte tu asi jednu. Ja som si myslel, že to je taká malá krabička. Je to baterka zo Citiga, ktorá v podstate zabezpečuje celý ten pohon a chod toho elektrického auta, tak, aby bolo životaschopné po tú dobu, ako teda hovorí výrobca. Čiže batéria vlastne pod celým autom. Tak. Ľudia, ktorí majú dešpekt pred elektromobilitou, tak všetci sa pýtajú alebo riešia, že čo bude preboha s tými batériami, keď to bude už potom použité. No, nikto si neuvedomí, že to bude minimálne 8 rokov, dokedy vymyslíme niečo lepšie ako teraz. Ale čo sa s nimi robiť teraz? Momentálne, pokiaľ teda je auto v záruke, tak samozrejme v prípade, že bol problém na takomto aute, tak ho treba dotiahnuť do servisu a teda naši servisáci v autorizovanom servise Škoda sa na to pozrú, diagnostikujú, zistia príčinu a buď sa teda niečo vymení vo vnútri, alebo sa to vymení ako celok. Ďalej s tými batériami potom sa dá nejako pracovať, čo sa týka recyklácie? Tak, čo sa týka teda tej recyklácie, oni v podstate pokiaľ sú používané v autách, tam je teda ten predpoklad, že oni stratia kapacitu asi 20% z tej svojej celkovej kapacity. No a potom je už potom ako keby to neefektívne používať v rámci vozidel. Takže v podstate niektoré tie vnútorné články sa dajú použiť na ten tzv. Druhý život, či už ako povedzme, že záložné zdroje v niektorých fabrikách, alebo do budúcna povedzme, že v domoch, ak budeme mať všetci solárne kolektory a podobné. Ako úložisko. Tak. Tak, presne tak. No a keď už potom prejde aj tým druhým životom, tak čo sa s tým robí? Sa to roztápa, roztavuje, alebo granulát sa z toho robí? Tak, čo sa týka tej recyklácie, ono vo všeobecnosti tá litium-ionová technológia, ktorá je vo vnútri, je 5-krát náročnejšia na likvidáciu, než na výrobu. Tak teda naši kolegovia v Nemecku vo Volkswagene vyvinuli technológiu, pomocou ktorej oni to dokážu rozdeliť na úplne tie drobné čiastočky a zefektívniť, zrecyklovať a v podstate celý ten materiál, celé to vnútro sa raz objaví v nejakej tej inej baterke. Čiže tu je baterka odtiaľ, potiaľ sem idú hadice vody, odtiaľ to ide teda to napájanie oranžové dopredu. Elektromotor, ktorý je teda schovaný tu na dole. Vďaka ešte raz za inštrukcia, exkurziu, to bolo super. Za maličko, ja som rád, že teda sme ukázali ľuďom, ako to u nás funguje, ako sa u nás školia ľudia a ako fungujú elektrické autá. Takže na budúce sa zastavíte. Výborné, ešte kapacita. Ďakujem, ale pekne. Ďakujem. Majte sa, šťastnú cestu. Dovidenia. Vidíme ďalej? Áno, Michal, ale ja viem, že to je tvoja show, ale môžeme sa na chvíľku zmeniť iba. Chápem, pasívna agresivita, keď ti niekto chce povedať, že si hrozný vodič. Čo si mi chcel ukázať, prosím ťa, na tejto zábavnej R1-tke? Pozri sa, zoberiem to niekam, kde to auto môže ľudovo dostať do držky a že budeme na uzatvorenej ceste niekde, kde sa nikto nedostane a kde sa s tým fakt môžeme vyzabávať. Čítam v tom správne, že sme vyvrátili mýtus o tom, že elektromobily a plug-in hybridy
nie sú až také ekologické, ako sa vraj tvária. Čo ideme teraz vykrátiť, že nie sú také nudné? Presne tak, trošku si užijeme. Vieš, budeš na voľnej ceste, širokej, na profesionálnom okruhu. A ty sa stretávaš s tým, že ti ľudia, takí tí klasickí autičkári, hovoria, že to je nuda? Ja som najviac osobne podľa seba zistil, že to musíš to auto začať aspoň trošku používať alebo mať s tým nejaký minimálny kontakt. Tak minimálne aspoň takto vám sa snažíme ukázať, že real je to tak, že netreba sa určite žiadného plug-in hybridov ani elektromobilov báť. Ja úprimne ti poviem, nerad hovorím, že to je 100% čistá ekológia, ale rád hovorím, že to je udržateľná technológia, pretože... To máš pravdu, lebo nič, čo je vyrobené, nie je ekologické. Každá vec, ktorá je vyrobená, už má svoju uhlíkovú stopu, takže áno, správne hovoríš, že je to udržateľnejšie alebo udržateľné. Hoď kameňom, kto si bez viny, každý sme už boli zastavení alebo dostali obsielku, že sme boli nameraní, tak vy máte merch v garáži vašej RDM, že robím iba na pokuty, dobre si pamätám? Áno, je to taký pekný claim, podľa mňa, ktorý je veľmi zábavný. A koľko si dostal najviac? Najviac? Aha. Pokutu? Mhm. Akože nie až tak veľa, poľa mňa. 300 eur. Fair enough. Nechcem teraz, aby si mi klával, hej, ale podľa teba budú niekedy elektromobily tak strašne cool ako, neviem, 12 valca? Dá sa povedať, že... Jež, už si vymýšľaš. Michal, spoznávaš to tu? Vítame sa na Slovakia Ringu. Tak tu som teda poprvýkrát. Vítam ťa na Slovakia Ringu. Ďakujem. Tu si ukážeme, že tie plug-in hybridné ani elektrické autá určite nie sú nudné. Tu máš malý suvenír na dnes, ktorý máš na pamätku do mňa. Tak strašne rýchlo, že mi šiltovka uletí. Presne tak. A poďme, štartujme a poďme. Sedíme v Škode Octavia RS Hybrid. To znamená, že toto auto má pod kapotou 1.4 motor, štvorvalec a spolu s tým elektrický motor, ktorý dáva tomu autu takú milú schopnosť trochu lepšie akcelerovať, keď vyjdete z tej zákruty. A môžeme povedať, že auto má rozbeh z 0 na 100 za 7,3 sekundy. Čo je solidné? Je to solidné. A krútiaci moment tohto auta je 400 Nm. Pozor vstáctvo. Vstáčiky. Čekaj! Počítačová hra toto. Hej! Takmer. Ale má to byť príjemné, rodinné, rýchle auto. V tomto prípade bude aj ekologické. K rodinu takto neberieš na nákup, ale... Sa ponáhľaš do škôlky, lebo ti ho vysadia von na chodník, lebo meškáš. Zaspali sme! Je, super, je to super. No čo hovoríš? No nuda to nebola. Dobre to išlo. Podľa mňa to išlo dobre celkom. Super, super. Myslím si, že Škoda vôbec nemusí nejak akože hanbiť za to, že dala logo RS za na nejaký plug-in hybrid. Je to veľmi príjemné auto, ktoré fakt akože vyjazdí veľmi potichu, veľmi úsporne, ale keď sa chceš trošku vyjašiť, tak máš rýchlejšie auto, ktorým si vieš užiť nejakú jazdu. Čiže v porovnaní s klasickým spalovacím motorom? V porovnaní s klasickým spaľovacím motorom, v podstate toto je taká malá budúcnosť, ktorá nás neminie a že autičko vie jazdiť čisto na elektrickú energiu a myslím si, že do takých, je to odkazka času, kedy budú aj na Slovensku všetko nejaké bezemisné zóny a s týmto nebudeš mať problém. Fakt. A ja si idem vyskúšať tiež. Poď. Tu tam narve!